Ahojte, tak na túto autičku som sa zvlášť tešil a predstavujem vám Abarta 595 Competizione, po taliansky Competition. Ale túto autičku nie je úplne tak v základe a je upravená a postupne si povieme tu všetko a túto autičku je svojím spôsobom výnimočné ako náš kanál, tak sa máte na čo tešiť. Túto autičku je upravené na 250 koní, v základe to malo nejakých 160-180 koní, takže si postupne prejdeme, čo všetko má upravené. A ja vás poprosím, like, odber, Richie kanál, tak poteší a stále zaujímavé videjka k týmto autám upraveným, tuningovým a iným teda, tak sa budem tešiť, like, odber a poďme si to prejsť. Tento Abartik sa mi veľmi ľúbi a bude sa páčiť aj vám. Tak, ako som spomínal, 250 koní tohto Abartika 595 Competizione Competition. Tak a má upravený teda streky, turbo, intercooler, softverovo je to upravené to autičko. Tak úctyhodných 250 koní na toto lahulinké autičko by sa vyhralo nie s jedným autičkom na takýchto serpentinách. Jahodná, napríklad točíme to na Jahodnej, napríklad, tak isto je to zábava, lahulinké auto, výkon, nižšie položené ako motokara, takže určite by bola na tomto zábava, tak ja osobne som na tom autičku nešiel, ale možno budem mať tu možnosť sa na ňom previesť a presuniem na vás tie pocity, tak si prejdime, otvoríme kapotu a podobne, tak ja osobne sa z tohto auta veľmi teším, tak sledujte, ideme ďalej. Ako som už spomínal, intercooler, no a čo zvlášť je tu teda extra, na tomto autičku je zberná nádoba chladiaca, teda kvôli tomu, že je tu vymenená chladiaca zmes za športovú chladiacu zmes, aby sa to neprehrievalo teda viac, tak používajú to športové auta v rally a podobne, tak si myslím, že už toto je tá samotná vychytávka, že tu nie je tá klasická plastová nádrž, ale je tu nerezová teda nádoba so zmesou pre športové auta. Tak môžete vidieť 1.4 na turbe. Tak prejdeme teda pod vosku a brzdám. Tak toto autičko, ako som už spomínal, je upravené a je na podložkách, je znížené a má brzdy, ktoré pôvodne boli oveľa menším rozmerom. Pôvodné 305 tuningové, ale toto autičko má až 330, čo teda je obzvlášť extrém. A brzdy reagujú a asi si viete sami predstaviť, akým spôsobom. Takže vidíte teda, že to autičko je nabuchané a vidíte, že aj predné kotúče, aj zadné kotúče sú úplne iné, ako sa sériovo dodávajú a tuningovo teda môžu. Takže do tohto autička sa použili ešte o to viac už z toho dôvodu, že sa použili tie podložky, vysunulo sa a bolo možné použiť aj kotúče väčších rozmerov, tak 595 Competizione, teda budem sa vyjadrovať taliansky teda, Competition, si myslím, že dostatočne nabuchaný nielen výkonom, ale aj brzdami, podvozkom, tak isto je na tom zábava a majiteľ tohto auta mi povedal, že je na tomto dostatočná zábava a veľa aut sa chcelo zahrať a veľa aut troška vysekalo zuby, tak si viete predstaviť, že 250 koní pri takomto lahulinkom aute a pri takomto podvozku a brzdách si myslím, že na tých zakrutách a podobne sa vyhraje s nejedným zaujímavým autičkom. Takže skvelé. Tak, môžete sa pokochať týmto autičkom krásnym, na ktoré som sa ja najviac tešil, tak urobíme nejaké zábery a podobne. Vy, ktorí máte
tiež podobné auta zaujímavé a by ste sa chceli pochváliť teda na mojom kanáli a tak kľudne mi napíšte, dajte vedieť, môžeme natočiť video, teda budem len rád, chcete odozdať nejaké možno poznatky, natočím vás konkrétne z autom, ak budete chcieť, tak poďme si to prejsť vnútra zvonku. Takže táto malá motokárka pre mňa osobne je pre dvoch pasažierov, teda vodiča a spolujazca. Toho miesta vzadu nie je veľa, no a ukážem vám, že vlastne tu už ani sedadla nie sú, teraz som si všimol. Budete prekvapení, majiteľ by hačkal toto autičko, aby si ho vychutnal asi pouze len so spolujazcom. Tak ako môžete vidieť, teda F1 radenie, urobím potom spätne záber na to a môj pocit z tohto auta, keď takto sedím, si myslím, že ani pre takú osobu ako som ja, vyššieho vzrastu, teda nie je až také malé, teda by som povedal. Možno tie sedadlá sú posunuté vzadu viac a podobne, že teda si myslím, že to zabavenie by bolo určite príjemné a čakal som toho miesta teda tu v tomto autičku menej.